Čo má znamenať? To už je to akože úplný holubník, alebo čo? Už tak, poďme, vstávaj. To čo je? Hej, Julo. No, čo som ti povedal? Ty máš predsa službu na hraničnej čiare. No, ja som tam bol. Bol som tam a neprešla ta ďalej ani noha, ale potom aj baterka mi došla a tak som si prišiel oddychnúť. Príslušník policajného zboru nemá čo oddychovať. Poďme podať hlásenie. Videl si medveďa? Nejako hovorím, nevidel som tam ani nohu, ani ľudskú, ani medveďu. Pašerákov si videl? Nie, ani pašeráckú nohu som nevidel. Čo sa tu deje? Ja ti poviem presne, čo sa tu deje. Vieš čo? No ne. Počas mojej neprítomnosti to tu kleslo, ale že na úplne dno. Tento má byť v službe a on si tu chrní. Ale nechrním, veď som hore. Som... Dobre, idem robiť papiere. Ty to neprežívaj. Prosím ťa. Tak je, treba ich prestriedať, musia si oddychnúť, nie? Počkaj, čo si povedal? Treba ich prestriedať? Áno. A kým ich chceš prestriedať? Veď nemáme kým. To čo máme povolať? Domobranu alebo armádu? Julo! Prišli sme o dvoch ľudí. Tak musia makať tí, čo zostali. Čo keby si spravil ďalší nábor, čo? A taký nejaký normálny, než nám tu extra ďalší detko. Ty počúvaj. Ale moja Julia zháňa prácu. Ale Julia nechce byť policajtka, prosím ťa. To bol fór, dobre? Fór, nie fór, je to výborný nápad. Ja jej dôverujem oveľa viac ako nejakému Šaňovi. Ale čo? Náčelník a okresný riaditeľ pospolu. To mám ale šťastný deň. Môžem s vami prehodiť slovičko.